Ako to funguje? Jednoducho. Vyberte si balík služby, ktorý vám vyhovuje. Po vyplnení údajov a zaplatení potrebnej čiastky máte prístup k plnému využívaniu webovej stránky. Nové zadanie videointervia si vytvoríte v 3 krátkych krokoch. V prvom kroku napíšte názov otvorenej pozície a určite čas, dokedy môžu uchádzači na pozíciu reagovať. Vyberiete si alebo sami napíšte uvítanie uchádzača spolu s poďakovaním za záujem. Obe časti máte možnosť aj sami nahrať na video, aby ste boli pre uchádzačov ešte osobnejší. Druhý krok je pre videopohovor najdôležitejší. Zadáte alebo si zvolíte otázky, v ktorých odpoveď vás zaujíma. Rozhodnete sa pre otázky, ktorými zistíte, ako uchádzač rozmýšľa, ako riešil konkrétne projekty a situácie. Zvoľte k jednotlivým otázkam najvhodnejší čas trvania odpovede. Máte možnosť nechať uchádzačovi akýkoľvek čas na jednotlivé odpovede. Zadáte si len dĺžku celého trvania videopohovoru. Pokiaľ chcete zistiť, ako uchádzač reaguje na konkrétnu situáciu, môžete si vybrať modelovú situáciu a vyzvať uchádzača na jej riešenie. Po kliknutí na dokončiť sa vám vygeneruje link videopohovoru. Tento link skopírujete a vložíte do akéhokoľvek inzerátu, ktorý bežne zadávate na web. Po určitom, vopred zvolenom množstve nahraných videopohovorov vám na e-mail príde notifikácia. Kedykoľvek si môžete záznam pozrieť, ohodnotiť jednotlivých uchádzačov, prípadne vyselektovaných preposlať manažérom jednotlivých oddelení. Vybraným uchádzačom viete zároveň poslať zamietavý e-mail alebo pozvanie k osobnému pohovoru. Spustenie jedného videopohovoru vám zoberie niekoľko minút. Získate však dostatočné informácie na to, aby ste sa rozhodli pre najvhodnejších uchádzačov.